We are. Aleluya. Ora para ti, sora campanante, cante de pararaya. Aleluya. Te lo madre que te enamora. Oh, slava tebe, Pane. Slava, slava, slava. Cumpra pare de que sora la pere de cante. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, cum lede de que prodana de quesa. Oh, aleluya, slava Pánu. Nech je požehnané meno Ježíš, oslavené, vyvýšené, aleluja. Ďaká ti, Pane, aleluja. Aleluja, buďte požehnaní, bratia a sestry, im prevážne sestry, aleluja. Bože služobničky, modlitebničky, nech vás Pán žehná. Áno, bratia, sa pripájte. Buďte mocne požehnaní. Halleluja. Sláva Pánu. Nech je oslavený a vyvýšený náš Pán a Boh, stvoriteľ neba a zeme, vykupiteľ, zaopatriteľ. Pán Ježiš sa postaral o všetko. O všetko. Halleluja. O všetkých, o všetko. Ďaká mu za to. Ďaká tebe, Pane, za to. Halleluja. Ďaká ti, Pane. Naša vďaka patrí tebe za všetko, čo robíš. Tak, ako ty robíš. Pretože to je dobre. A dokonale všetko, čo ty robíš. Halleluja, halleluja. Takže chcem vás privítať aj pri dnešných modlitbách. Nazval som, že tieto modlitby budú modlitby vyznania. Budeme opäť vyznávať Božie slovo. Budeme vyznávať dobre vyznanie viery. Tak ako aj Pavol povedal Timotej, vyznal si dobre vyznanie pred mnohými svedkami. Halleluja. Sláva Pánu, takže my budeme spoločne tiež vyznávať a hneď aj prijímať. Takže to, čo vyznáš, uveril si, vyznáš a budeš to mať. Halleluja. Takže posledné dva dni sme hovorili o tom, ako môže človek prijať uzdravenie. Sú niekoľko spôsobov, ako prijať skrze skladanie rúk, skrze modlitby, skrze pomazanie, skrze olej. Všelijaké spôsoby. Prítomnosť Božia na chválach. Ľudia boli uzdravení, keď chválili Pána v Božej prítomnosti. Halleluja. Čiže pôjdeme do toho, ale najprv mám tu jednu požiadavku. Sestra Kveta mi poslala tesne pred tým, než sme začali. A jedná sa o modlitbu za malého chlapca, ktorý má 3 roky a ktorého operovali, pretože od narodenia mal problém sa vyprázdňovať. Takže mal hadičku, je v nemocnici po operácii v meste Martin. Takže nevieme, ako prebehla operácia, ako je na tom, čo všetko tam je, ale jedno vieme, že Boh je Bohom zázrakov. On môže urobiť viac, než prosíme a rozumieme. Takže tiež dávame toho chlapca do Božích rúk. Menuje sa Markus. Takže, Pane, my ti dávame toho chlapca Markusa do tvojich rúk, Pane. A čokoľvek v jeho tele nefunguje tak, ako má, tak my sa modlíme, Pane, aby bolo to odblokované, uvoľnené v mene Ježiš. Haleluja. My hovoríme k tej blokácii, my hovoríme k tomu, čo je nefunkčné, aby to bolo funkčné práve teraz v mene Ježiša. Aby sa uvoľnilo to, čo zdržuje. Haleluja. My vyznávame, že on je uzdravený ranami Ježiša Krista. Pán Ježiš zaplatil cenu aj za toho chlapca a my prehlasujeme nad jeho životom zázrak, stvoriteľský zázrak. Nech je dokonaný,
dokonaný, dokonaný v mene Ježiša. To, čo nebolo dokonané v lone matky, nech sa práve teraz stane v jeho tele v mene Ježiša. Nech je uvoľnená Božia uzdravujúca moc práve teraz v jeho tele. Sláva Pánu za to. Haleluja. Ďakujeme ti, Otče. Ďakujeme ti, Otče nebeský. Za všetko, čo konáš, tak ako ty konáš, je to dobre. Haleluja. A preto my dávame dôveru v teba. Aj keď lekári robia svoju prácu, ako najlepšie vedia, Pane, ty im môžeš viesť ruky, ty môžeš urobiť viac než oni, ty môžeš urobiť dokonalý zázrak, dokonať to všetko, čo nefunguje. Haleluja. Sláva Pánu. Haleluja. Takže takisto vidím, že Ľuboš prosí o modlitby za jeho sesternicu, aby mala dobré výsledky, čo sa týka biopsie tkaní. Takže takisto predkladáme ti, Pane Ivanu, v mene Pána Ježiša. Haleluja. A my sa modlíme za akýkoľvek problém má, aby ten problém bol odstránený, tá choroba, aby bola uzdravená v mene Ježiša a samozrejme výsledky, nech oslavia teba, nebeský Otče, my ti ďakujeme. My ju prikrývame krvou Ježiša Krista a dávame ju do tvojich rúk, Pane. Nech tvoj zázrak je dokonaný v jej tele na tvoju slávu. Amen. Haleluja. Sláva Pánu. Takže poďme do toho. Poďme do dobrého vyznania, pretože my potrebujeme vyznávať veci, ktoré majú fungovať v našom tele, v našom živote, v našich rodinách, v našich manželstvách, v vzťahoch, v čomkoľvek. Aj keď to nevidíme ešte, my povolávame veci také, ktoré ešte nie sú, aby boli. Že to je vlastne Boh povoláva to, čo nie je, aby bolo. A my sme tu na zemi jeho veľvyslanci, jeho vyslanci, takže vlastne my mu pripomíname veci, ktoré vlastne on už povedal, veci, ktoré on už zasľúbil, a my len pripomíname, že sa majú stať. My len dotvrdujeme, to sa stane, pretože Boh povedal, pretože Boh chce, aby sa to stalo, pretože Boh stojí za to. Haleluja. Vidím ďalšiu požiadavku. Hoci aj na poslednú chvíľu, ale tak môžeme sa modliť spolu za Dominika tu dala za jej kamošky rodinu. Včera kamarátka Katka zomrela vo veku 27 rokov. Je to smutná udalosť, taký mladý. A my sme povolaní aj kriesiť mŕtvych. Jedného dňa ja verím, že môžeš vidieť zlom v svojom živote, keď sa budeš modliť aj za tých, ktorí zomreli, že oni vstanú v mene Ježiša. Pretože to není vôľa, určite to není Božia vôľa, aby tak mladý človek zomrel, aby taký mladý človek odišiel z tohto sveta. Pretože Boh má dokonalý plán pre každého človeka na tejto zemi a samozrejme večný život v nebesiach pre každého pripravený, kto príjme. Toto príjme. Takže taká kondolencia a modlitba za primlúna, modlitba za pokoj, aby prišiel do tejto rodiny. Aj keď im už nič nenahradí ich dceru, Katku, a určite majú dobré spomienky na ňu, nech Duch Svätý práve teraz príde do ich života, nech ich uteší, nech poteší túto rodinu a samozrejme aj
Aj my sme sa včera ráno dozvedeli, že Marty sestry manžel zomrel. Takže takisto sa modlíme za pokoj do tejto rodiny, aby Boh dal pokoj, aby Boh dal nádej, aby sa ľudia, ktorí sú tam, zamysleli, že život sa môže skončiť kedykoľvek. A večnosť, že je stanovená tým, čo my urobíme na zemi. Pane, daj sa poznať ešte tým ľuďom. Daj sa poznať tým, ktorí smutia. Daj im poznať svoju lásku. Aj keď ťa mnohí obvinujú, že si ty na vine, že ty si zobral toho mladého človeka, alebo toho otca, alebo toho detka, alebo túto sestru, možno matku, možno dceru. Takže, Pane, my sa modlíme, aby si odpustil týmto ľuďom nevedomosť a aby si dal známosť, aby si sa zjavil, aby si zjavil svoju lásku, aby si zjavil svoju dokonalú vôľu, aby si zjavil pravdu týmto ľuďom, aby ťa poznali. Haleluja. Pošli svojich služobníkov, aby prišli v správnym čase, so správnym slovom. Slovo povzbudenia v mene Ježiša Krista a slovo života, slovo pravdy. Haleluja. Nech poznajú pravdu a pravda nech ich vyslobodí v mene Ježiš. Amen. Takže aj takéto veci sa dejú v živote a musíme počítať, že každý deň je zázrakom, že žijeme. Každý deň je zázrakom, že žijeme. Každý deň je ako keby si sa znova narodil. Každý deň je nový. Nová milosť. Takže žijeme každý deň, ako keby to mal byť náš posledný deň. Preto nemali by sme odchádzať s tým, že sa nezmierime, nemali by sme odchádzať z domu s tým, že sa nerozlučíme so svojimi blízkymi, alebo v nejakom hneve, alebo v niečom, pretože potom by sme si to vyčítali, že vlastne rozišli sme sa, posledný krát sme videli toho človeka a nebolo to dobre. Takže žijeme skutočne múdro. Múdro spravujme svoje životy, žehnajme každému, aj keď niekto nadáva na teba, neodplácaj nadávku za nadávku, neodplácaj zlorečenstvom za zlorečenstvo, proste žehnaj a uvoľňuj týchto ľudí, pretože vieš, že sme povolaní, aby sme zdedili požehnanie. Takže poďme, môžeme ísť do vyznania, ak nie je žiadna iná prosba, alebo som si nevšimol, prepáčte, keď som si nevšimol, pretože požiadavky idú rýchle a do budúcnosti je dobre, keď v priebehu dňa dáte vedieť a dáte vedieť hoci do pravdy alebo mne osobne a ja už budem vedieť, že kto sa modlí alebo čo, za čo sa má modliť. Takže buďte požehnaní ešte raz, vás vítam a pripravte svoje srdce na vyznanie. Nie sú dôležité len tie slova. Pretože keď to nemyslíš vážne, keď to vyslovíš a nemyslíš to vážne, tak je so spasením. Prepáčte. Takisto, jak je to so spasením, ak to len vyslovíš a nemyslíš to vážne, tak jednoducho nemá to žiadnu váhu. Výsledok nemusí sa ukázať. Takže poďme k tomu vyznaniu. Budeme vyhlasovať uzdravenie do svojho tela, do svojho života. Takže ja budem hovoriť a vy sa pridajte, opakujte po mne, vyznávajte s vierou, pripojte vieru k svojim slovám. Skrze Ježišove rany som uzdravený. Ježiš vzal moju chorobu, niesol moju bolesť. Verím, že je to Božia vôľa, aby som bol uzdravený.
V mene Ježiša lámem každú kliatbu, slabosti, choroby, predčasnú smrť v mojom tele. V mene Ježiša lámem každú kliatbu čarodejníctva a ničenia mojho tela z oboch strán mojej rodiny. V mene Ježiša hovorím s každou chorobou v tele a rozkazujem jej odísť. V mene Ježiša hovorím k cukrovke, vysokému krvnému tlaku, k rakovine, srdcovému záchvatu, infarkt, mŕtvica, roztrusená skleróza. Buďte odstranené a vrhnuté do mora. Hovorím k problémom so srdcom, obličkami, chrbtom, pľúcami a pečeňou. Buďte odstranené a premiestnené do mora. Hovorím k stavu krvi, kostre a kosti. Buďte odstranené a uvrhnuté do mora. Hovorím k lupusom a každej ďalšej chorobe. Prikazujem ti, aby si opustil moje telo. Každá skrytá choroba a každá skrytá nemoc rozkazujem ti opusť moje telo v mene Ježiša. Artritída, bolesť a reumatizmus musíte ísť v mene Ježiša. Prikazujem každej bolesti, aby opustila moje telo v mene Ježiša. Stojím proti kožným chorobám. V mene Ježiša. Hovorím k infekciám. Aby vyšli z mojho tela. V mene Ježiša. Hovorím k dýchacím cestám. Astme. Senej nádche. Sinusitíde. Prekrvenie hrudníka. A zapále pľúc. Aby vyšiel z mojho tela. V mene Ježiša. Nemoci kĺbov. Bolesť. Musia ísť v mene Ježiša. A teraz len, čo sa týka žien. Takže ženy, vyznávajte. Hovorím. Ku akejkoľvek nemoci. A slabosti. Ktoré ma ovplyvňujú ako ženu. Lupus. Cysty fibridov. A nádory. V ženských orgánoch. Prikazujem tým nádorom. Zomrieť. Uvoľňujem Boží oheň. Aby som ich spálila. V mene Ježiš. Ďalej môžeme pokračovať všetci, aj ženy, aj muži. Narážam na nervové stavy. Nespavosť. Reflux kyseliny. Boh mi nedal ducha strachu. Ale lásky, moci a zdravej mysle.
srdcové a obehové nemoci. Srdcové a obehové nemoci. Nepravidelný srdcový rytmus. Nepravidelný srdcový rytmus. Angína. Angína. A mŕtvica. A mŕtvica. Musia ihneď. Opustiť moje telo. Opustiť moje telo. Ja som chrám. Ducha Svätého. Chodte v mene Ježiša preč. Chodte v mene Ježiša preč. Hovorím o poruchách trávenia. A alergiách. Na určité jedlo. Nemáš miesto v mojom tele. Musíte ísť v mene Ježiša. Ruším každú závislosť. Od tabletiek. Proti bolesti v mene Ježiša. Poškodené disky. Vysunuté disky. Problémy s chrbticou. Chrbtom. A krkom. Vyrovnajte sa. A navraťte sa späť. Na miesto. V mene Ježiša Krista. Uvoľňujem vo svojom tele. Zázraky uzdravenia v mene Ježiša. Verím Bohu. V zázraky uzdravenia. V mojom tele. A v mojej rodine. Nech sú kdekoľvek. Choďte v mene Ježišovom. Ďakujem ti, Pane. Že si ma uzdravil. A vyslobodil. Zo všetkej choroby. Všetkých bolestí. V Ježišovom mene. Hovorím s každou nemocou. Musíte poslúchať. Hovorím so zázrakmi. Uzdraveniami. Znameniami. A zázrakmi. Buďte do mňa uvoľnené. V Ježišovom mene. Ďakujem ti, Pane. Že zdravie. A uzdravenie. Prichádzajú teraz. Teraz. V mene Ježiša. Vyslobodzujem sa. A zriekam sa. Ducha slabosti. Odpusť mi, Pane. Že som dopustil. Akýkoľvek strach. Vinu. Seba odmietnutie. Nenávisť voči sebe. Neodpustenie. Horkosť. Hriech. Pýchu alebo vzbúru. Aby otvorili dvere. Akejkoľvek chorobe. Alebo neduhu. Zriekam sa týchto vecí. V mene Ježiša. Ježiš nesol moju chorobu. A slabosti podľa Matúša 8. kapitoly 17. veršu. Ruším. Karham. A vylučujem každého ducha rakoviny, ktorá by sa pokúšala usadiť v mojich pľúcach, kostiach, prsiach, hrdle, chrbtici, pečení, obličkách, pankreasu, kože alebo žalúdka v mene Ježiša. Odmietam a vyháňam všetkých duchov spôsobujúcich cukrovku, vysoký krvný tlak, nízky krvný tlak, infarkt, mŕtvicu, zlyhanie obličiek, leukémiu,
Ochorenie krvi. Ochorenie krvi. Problémy s dýchaním. Problémy s dýchaním. Artritídu. Artritídu. Lupus. Lupus. Alzheimerovú nemoc. Alzheimerovú nemoc. Alebo nespavosť. Alebo nespavosť. V mene Ježiš. V mene Ježiš. Vylúčil som. Vylúčil som. Každého ducha slabosti. Každého ducha slabosti. Ktorý mi vstúpil do života. Cez hrdosť. V mene Ježiš. Vylúčil som. Každého ducha slabosti. Ktorý mi vstúpil do života. Skrze traumu. Alebo skrze nehody. V mene Ježiša. Vylúčil som každého ducha slabosti. Ktorý mi vstúpil do života. Skrze odmietnutie. V mene Ježiš. Vylúčil som každého ducha slabosti. Ktorý mi vstúpil do života. Čarodejníctvom. V mene Ježiš. Vyčítam každej chorobe. Ktorá by mohla zožierať moje telo. V mene Ježiša. Podľa Žalmu 27:2. Prelomím všetky kliatby. Choroby. A nemoci. A velím všetkým dedičným duchom. Choroby. Ktorá musí výjsť. Podľa Galackým 3:13. Môj dom sa nepriblíži, ani k môjmu domu sa nepriblíži, žiadna choroba, alebo mor. Podľa Žalmu 91:10. Môj dom bude zdravý. Rozkazujem všetkým, choroboplodným zárodkom, alebo chorobám, ktoré sa dotknú môjho tela, musia zomrieť v mene Ježiša. Som vykúpený z choroby a nemoci. Podľa Galatianom 3:13. Oslobodzujem sa od každej choroby. Podľa Lukáša 13:12. Ranami Ježiša Krista som bol uzdravený. Haleluja. Sláva ti, Pane. Ďakujem ti, Ježiš. Ďakujeme ti za to, že tvoje slovo je pravda. My ti ďakujeme, že slovo, ktoré vyšlo z našich úst, nepríde späť, kým nevykoná to, k čomu bolo poslané. Slovo, ktoré vyšlo z našich úst a slovo, ktoré vychádza z tvojich úst, Páne, sa nenavráti k tebe prázdne, ale vykoná to, k čomu bolo poslané. Takisto slovo zdravia prichádza do mojho tela, do tela mojich bratov a sestier a nenavráti sa späť, kým nevykoná tú prácu, ku ktorej bola vyslaná. V mene Ježiša. Ja to prehlasujem a ja to zapečaťujem krvou Ježiša Krista. Ďakujem ti, Pane. Stráž nás, Pane, naplňuj nás svojim duchom. Ja ťa teraz prosím, aby tvoj duch nás naplnil, znova občerstvil, posilnil, zmocnil na našom vnútornom človeku, aby Kristus skrze vieru prebýval v našich srdciach. My ti ďakujeme, Pane, za to, že ty ochraňuješ naše životy, že ty si prikázal svojim anielom o nás, aby nás ochraňovali na každých cestách. A my ti ďakujeme za to, Otče, máme dôveru v teba. My nedôverujeme v seba, my dôverujeme v teba, Pane. Haleluja. Aj keď by sme nevideli výsledky hneď, my vieme, že v duchovnom svete sa to už odohralo a ono to bude vidieť.
Pretože veci, ktoré sú teraz viditeľné, sú dočasné a veci, ktoré sú neviditeľné, sú večné. A my povolávame tie neviditeľné veci, aby sa stali v našich rodinách, v našich životoch v mene Ježiša. My to povolávame práve teraz. Nech sa to stane, nech to príde a nech je to na požehnanie. Ďakujeme ti, Pane, že my budeme fungovať tak, ako sa tebe bude ľúbiť do dňa, kedy ty nás nevezmeš k sebe. Ďaká ti za to, Pane. Haleluja. Máme nádej, že budeme spolu s tebou. Haleluja. Ďaká ti. Ďaká ti, Pane. Haleluja. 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 Buďte požehnaní. Buďte požehnaní. Buďte požehnaní. Buďte požehnaní. Haleluja. Nech požehnanie príde do tvojho života. Nech si požehnaný, keď budeš vchádzať do domu a nech si požehnaný, keď budeš vychádzať z domu. Nech si požehnaný, kdekoľvek pôjdeš. Požehnanie ťa bude predchádzať, požehnanie pôjde za tebou, požehnanie bude v tebe. V mene Ježíša Krista. Haleluja. Požehnaný bude plod tvojho života. Požehnané budú tvoje deti. Požehnané budú tvoje vnúčata. V mene Ježíša. Haleluja. Ja žehnám každému plodu v tvojom dome. Nech je požehnaný a oslávený Boh, Otec nášho Pána Ježíša Krista. Haleluja. A ten, ktorý ťa požehnal všetkým požehnaním duchovným po nebeských oblastiach, Kristu Ježišovi našom Pánovi. Nech to je v tvojom živote viditeľné, že patríš Bohu, že Duch Boží je na tebe, v tvojom živote, v tvojej rodine. Haleluja. Ďakujeme ti, Pane. Ďakujeme ti, že ty robíš svoju prácu. Si započal a ty aj dokonáš. Pretože ty sa staráš o nás. Ty sa staráš o nás. Haleluja. My nebudeme hovoriť, že čo budeme jesť, čo budeme piť, pretože ty sa o nás staráš a ty nám dávaš na každý deň. Tvoje slovo, Pane, my ti ďakujeme za tvoje slovo na každý deň. My ti ďakujeme, že tvoje slovo je živé, mocné a účinné. A ono vykoná to, k čomu bolo poslané. Ďaká ti, Pane. Haleluja. A ako aj písmo hovorí, ľahneš a budeš spať. A pokoj Boží ťa bude strážiť. Haleluja. Takže pokoj Boží. Ak si sa bál spať, musel si spať pri zasvietenom svetle, tak ja ti hovorím, že od teraz Kristus je tvojim svetlom. A nepotrebuješ mať zapálené svetlo. Kľudne môžeš zahasiť, pretože svetlo, ktorým je Kristus, ti bude svietiť aj v tmách. Haleluja. Nemusíš sa bať. A neboj sa. Neboj sa strachu, ktorý prichádza vo dne. Neboj sa strachu, ktorý prichádza v noci. Pretože Boh prikázal svojim anielom. Ver. Víc. Otvor oči a víc. Armáda Božia obklopuje tvoj dom, tvoj príbytok. Boží anjeli ťa chránia, aby sa nič nepriblížilo k tvojmu domu. Haleluja. Takže požehnanú, pokojnú noc a hlavne odpočinok. Odpočin si. Mene Ježiša. Amen. Sláva Pánu.